Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, ktoré teda bude o tom, čo potrebuješ na trading a ako začať s tradingom. Tak poďme na to. Takže v prvom rade, čo budeš potrebovať je hardware. Nejaký ten počítač, telefón, tablet. No, keď už som spomenul ten telefón, pre mňa osobne to podľa mňa nie je dostačujúce, lebo máš malý displej, a nedokážeš tam mať úplne taký dostatočne veľký prehľad, ako máš na monitore, na klasickom počítači alebo potom na notebooku alebo dokonca tablet. Tablet je tiež už taký na hrane, záleží aký tablet máš, či je to veľký, malý tablet a tak ďalej. Ďalšia vec je tá, že nepotrebuješ mať strašne obrovský setup s 10 monitormi, všade to na teba bliká, hej. A to vôbec není potrebné, stačí ti úplne jeden monitor a maximálne dva. Ja používam dva momentálne, ja si tam rozdelím čarty a viem vidieť aj dva naraz, povedzme, keď tradujem dva páry naraz, ale ja ani viac párov denne netradujem, 2 až 3 páry ja maximálne tradujem. Mne to úplne bohato stačí. Takže nepotrebuješ mať nejaké špeciálne setupy, strašne veľa monitorov a čo ja viem čo, blikajúce svetielka na teba a podobné veci. A potom číslo 2 je tool nazývaný TradingView, ktorý používa úplne každý jeden trader, ktorého si kľudne si nájdi hociakého na internete, na YouTube alebo kdekoľvek a zistíš, že každý jeden človek trader používa TradingView. Na sledovanie grafov sú tam úplne kompletne všetky možné trhy, nájdeš tam kryptoakcie, forex, commodity, úplne všetko čo chceš a práve preto je až tak obľúbená táto platforma, pretože je veľmi jednoduché tam nájsť si daný inštrument, ktorý potrebuješ a ktorý chceš akurát analyzovať. Ďalej TradingView disponuje rôznymi indikátormi, ktoré môžeš používať pri svojej analýze, alebo je tam aj nejaké fórum, kde ľudia zdieľajú svoje analýzy a svoje nápady a môžeš použiť tieto nápady na to, že si budeš potvrdzovať svoju analýzu alebo svoj daný trade. TradingView vyzerá takto. Takže tuto je úvodná obrazovka TradingView, kde môžeš vidieť teda hneď čarty, môžeš si tam vyberať rôznych marketov, ale o tomto by som spravil možno samostatnú kapitolu, nejaké samostatné video, ak budete mať o to záujem. Nechcem moc chodiť do hĺbky TradingView a vysvetľovať vám, že čo všetko tu nájdete, ale jedná sa o túto platformu, kde môžem vyhľadať rôzne trhy, rôzne páry a samozrejme táto platforma aj platené subscriby. Môžeš využívať aj neplatenú verziu, ale budeš ukratený o dáta, pretože v tej neplatenej verzii nie sú niektoré timeframey a môžeš tam použiť iba zo pár indikátorov. Ale ak ti to bude vyhovovať v tvojej tradingovej stratégii, tak v tom prípade kľudne môžeš využívať aj neplatenú verziu. No napríklad ja, keď sa pozriem na svoj profil, tak ja používam Essential a keď si otvorím pricing tu, tak Essential stojí 12,95 mesačne a 155 ročne. A môžeš vidieť, čo tam všetko sa nachádza, samozrejme. No mne bohato stačí Essential, je to fakt iba o tebe a akým konkrétnym štýlom alebo čo konkrétne budeš potrebovať na ten svoj trading a predplatíš si toľko, koľko budeš potrebovať. Samozrejme není problém používať aj ten bezplatný TradingView. Dá sa to. Ja som tak obchodoval nejaký čas a vôbec mi to nevadilo. Číslo 3 je vytvoriť si správne pracovné podmienky. To znamená, že nebudeš niekde na ulici, alebo ak ti to robí dobre, tak môžeš byť kľudne aj na ulici, ale môžeš strácať ten fokus na tie grafy. Keď analyzuješ, tak by si mal byť fokus, nemalo by ťa nič okolo teba rozrušovať. Ja napríklad používam slúchatka, dám si slúchatka do uší. Ak je tu hluk alebo ide z ulice hluk, tak
mi pomáha tá hudba sa sústrediť viacej na tie grafy a taktiež kľudne, ak ti pomôže sedieť na gauči alebo proste niekde, kde sa cítiš dobre, kde ťa nič nerozrušuje, je najlepšie si spraviť takéto miesto. Ja rád tiež používam to prirovnanie, keď sa píše v škole písomka, tak všetci hlavy dole a sú totálne fokus, je tam hrobové ticho, nielen preto, že učiteľ sa na teba pozerá, ale proste preto, že všetci sa snažia napísať a snažia sa čítať správne veci, ktoré sú v tej písomke, aby nespravili chybu. Takže toto isto platí aj pri tradingu, keď robíš analýzu a chceš byť fokus do grafov. Takže to je číslo 3. Číslo 4 je učenie. A učenie je bohužiaľ jedna vec, ktorá ťa bude sprevádzať v podstate celý čas počas celého tvojho tradingu. A musí sa s tým zmieriť, že proste učiť sa budeš celý čas, pokiaľ budeš tradovať. Napriek tomu, že začneš určite používať nejakú stratégiu, ktorá ti bude fungovať, ale trh je dynamický a mení sa a môže sa stať, že tvoja stratégia prestane fungovať a budeš sa musieť prispôsobiť tomu trhu. Takže učenie bude jedna z tvojich najväčších vecí, ktoré budeš musieť preto urobiť, aby si mohol byť trader, aby si mohol začať tradovať. A keď sme pri tom, že začínaš, tak by si mal určite začať so základnými pojmami, aby si vedel, že čo to napríklad sviečka je, čo je to jej tieň, čo to je napríklad margin, čo je to napríklad 1 pip. To sú veľmi dôležité veci, ktoré potrebuješ vedieť pri tradingu, pretože ich budeš musieť vedieť počítať a budeš si musieť vedieť určovať risk reward ratio a podobné záležitosti. Ďalšia zaujímavá dobrá vec je v podstate nájsť si nejakého mentora, niekoho, kto už si týmito vecami prešiel a vie ti poradiť, vie ti možno dať nejaký content, ktorý on už videl a vie, že je dobrý, pretože na internete momentálne nájdeš strašne veľa kontentu a veľa z nich je veľmi dobrých, veľa z nich je proste obyčajný trash, ktorý fakt, že sa neoplatí pozerať, ale keď začneš trošku rozumieť týmto veciam a budeš vedieť tie základné pojmy, tak budeš vedieť rozdeliť, že či je tento content dobrý alebo či je tento content zlý. Začneš vidieť rozdiely medzi týmito contentami. Ďalšia vec, ako som už povedal, je v podstate nájsť si tento content free na internete. Hovorím, je toho strašne veľa, môžeš začať kľudne na našom Instagrame alebo tuto na našom YouTube. Ja tam už sľubujem pridávať viac a viac videí, len tiež sa učím rozprávať na túto kameru, nie je mi to úplne príjemné, ale snažím sa zlepšovať a verím, že to bude stále lepšie a lepšie. Takže ocením od teba, ak dáš tiež like a subscribe a napíšeš mi dole do komentu, čo by sa ti páčilo, aby som natočil. Kľudne mi daj rôzne otázky a ja spravím na to video. Ďalej ešte k tej štvorke stále budeš potrebovať sa naučiť používať nejaké platformy, takisto ako aj TradingView, napríklad taký MetaTrader 5 alebo MetaTrader 4 a teraz aj napríklad CTrader je celkom fajn platforma. Ja osobne najradšej používam stále MetaTrader, je to úplne jednoduchá záležitosť. Sice vizuálne vyzerá veľmi staro, povie si, že si zase došiel na Windows 98, ale je to platforma, ktorú využíva v podstate skoro každý trader a poznajú, každý trader vie čo to konkrétne je. Tak a za piaté je jedna z ďalších najdôležitejších vecí, budeš si musieť vytvoriť nejaký tvoj tradingový plán, ktorý bude vyhovovať tebe. A čo konkrétne v tom tradingovom pláne je zahrnuté, to by som tiež chcel rozobrať v samostatnom videu, pretože tradingový plán je veľmi dôležitý v tom, ako budeš ďalej napredovať a potrebuješ tam obsiahnuť všetko tak, aby tebe vyhovovalo tvoj štýl tradovania, časy, ktoré budeš tradovať, lebo aj to je veľmi dôležité, ale to sa určite všetko časom naučíš.
Tak a za 6. budeš potrebovať teda nejaký kapitál a nejakého brookera. Ja osobne používam Purple Trading, ktorý je vlastne založený slovenskými a českými tradermi, alebo nadšencami tradingu, jak to tu majú napísané. A je to naša československá firma, ktorá už funguje nejaké tie roky a ja už tam mám tiež ten účet nejaké tie roky. No, môžeš si tam vytvoriť samozrejme demo, kde si môžeš vyskúšať trading len tak na nečisto, keď budeš trebárs backtestovať alebo učiť sa nejakú stratégiu. A môžeš si vyskúšať hneď konkrétne aj platformu, pretože oni napríklad platformu MetaTrader používajú, tiež podporujú, takže nemáš s týmto problém. Ďalej môžeš ten kapitál získať od nejakých prop firiem, ako napríklad FTMO, ktorá je tiež jedna z českých firiem, ktorá je tu u nás a vieš si tam začať challenge, dokonca majú aj free challenge, ktorý môžeš vyskúšať a tiež si ju otvoríš a začneš tradovať a vyskúšaš si rovno aj challenge. Ohľadne týchto prop firiem by som chcel potom tiež spracovať jedno video, pretože momentálne sa veľa z týchto firiem ocitlo v problémoch, možno že vieš, možno že nevieš. Niektoré proste skrachovali, niektoré sa zavreli, pretože menia podmienky, niektoré sú pre nás veľmi nevhodné, niektoré prop firmy sú zase drahšie, zase majú lepšie podmienky. Tieto firmy sa snažia predbiehať medzi sebou, ale to je tiež už na úplne iné video. No a vlastne touto 6 by som chcel skončiť, pretože určite toto video už má aj dosť momentálne a nechcem, aby tieto videá boli dlhé. Hovorím, snažím sa rozprávať a učiť sa rozprávať na túto kameru. Je to stále pre mňa pain a necítim sa úplne najlepšie pri tom, keď rozprávam sám na tú kameru a rozprávam sa s kamerou, ale verím teda, že sa rozprávam s vami a nie s kamerou a že vás tieto videá bavia a taktiež, že vás to všetko zaujíma. Kľudne mi teda nechajte nejaký komentár pod videom, aby som vedel, že čo by ste chceli, o čo by ste mali záujem, čo chcete vedieť. No a ja vám tu teda nechám v popisku dole tie linky na tieto prop firmy, napríklad aj na túto 21 Rocket, kde aj som ja momentálne fundovaný a fungujú zatiaľ úplne bez problémov. Takže to je asi všetko na toto video a želám vám teda, ak máte večer, tak večer, ak máte deň, tak pekný deň ešte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.